na všetky masívne stoly nad šírku 90 cm montujem tieto zvlaky a riešim to takým spôsobom, že nedávam ten zvlak z jedného kusu, lebo on by sa musel nasúvať po celej dĺžke, mlátiť, trepať a nehať otvorenú drážku zvlakovú z jedného boku a potom dolepovať lamelu do hrany stola. Tak to riešim takýmto spôsobom, že rozpílim ten zvlak po dĺžke, tak aby vznikli dva kuželové kusy, konusové kusy. A tým pádom ten zvlak je stále rozoberateľný. Naň sa montuje potom železná noha alebo hociaká noha. Tým pádom sa spevní, stuží ten zvlak, ako vidíte, takto z dvoch kusov zatlačíte a nádherne dopasujete, úplne perfektne to drží. Ale ešte raz hovorím, výhoda je to, že je to stále rozoberateľný spoj, dá sa to aj počasie rozobrať, namastiť nejakým mydlom a krásny, funkčný, pevný spoj. No, doporučujem, vyskúšať. Toto videjko má len 2 minúty. Naozaj ho venujem len problematike týchto zvlakov. Nechcem zdržiavať majstrov, ale koho to zaujíma, kútili celý proces výroby tohto pekného stolíka, tak môžete pozrieť na druhom kanáli. Link vám dám dole do popisku videa a môžete kliknúť aj sem hore.